Halelúja, nebeský Otče, my ti ďakujeme, že aj dnes ťa môžeme uctievať, že aj dnes môžeme chváliť, vyvyšovať tvoje sveté meno. Ďakujeme ti, že aj dnes môžeme byť obmývaní tvojou svetou krvou, krvou baránka Božieho Pána Ježiša Krista. Ďakujeme ti za túto svetú krv, krv vykúpenia, ktorá nás vykúpila z moci temná, z moci diabla, z hriechu, ktorá nám priniesla odpustenie hriechov, ktorá nám priniesla väčší život. Ďakujeme ti za túto Svetu krv, ktorá bola preliatá za naše životy a my aj teraz príjmame účinky, obmytie krvou baránkovou, príjmame ochranu v krvi baránkovej. Ďakujeme ti, páne, za túto vzácnú krv, páne. Ďakujeme ti, že nie striebrom a zlatom, ale vzácnou krvou baránka Božia sme boli vykúpení z marného spôsobu života, z marného štýlu života, ktorý sme zdedili po otcoch. Ďakujeme ti, páne, že ty si nás nielen vykúpil, ale ďakujeme ti, že väčší Boží život sa nasťahoval do nás, Pane. Ďakujeme Ti, že môžeme žiť tento nadprirodzený život, Pane. Ďakujeme Ti, že sme sa mohli znova narodiť, narodiť sa z ducha, z Otca v nebi. Ďakujeme Ti, že väčší život je v nás, že máme odpustené hriechy. Ďakujeme Ti, že môžeme byť už teraz súčasťou Božieho kráľovstva. Haleluja, Páňa, modlím sa, aby aj na na tejto dnešnej bohoslužbe. Aj dnes, pane, hovoril si ku nám mocným spôsobom. Ďakujeme ti, že tak ako ty si sa modlil, Otče, posved v pravde, tvoje slovo je pravda. Pane, aj dnes ja sa modlím, aby si nás posvedcoval v pravde tvojho slova, pane, aby sme boli oddelení, posvetení od zlých vecí, od marnivých vecí, od klamných vecí, aby sme boli posvetení tvojim slovom pre teba pre väčší život, pre tvoje plány, pre tvoje zámery v našich životoch. odčaja sa modlím, aby otvoril si oči našho srdca, naše uši, aby boli ušami na počutie, aby sme vedeli uchopiť, aby sme uchopili to, čo máš pre každého a jedného poslucháča, pre každého jedného, kto je účastný tejto online bohoslúžby. Modlím sa, pane, aby každý, kto pozerá toto video, aby, aby, si sa ho mocne dotýkal. Ďakujem ti skrze vieru, že pravda Božieho slova bude vyslobodzovať život každého jedného. Ďakujem ti, že pravda Božieho slova priniesie svetlo do našej cesty, do našho života, na naše chodníky. Ďakujem ti, Otče, že tvoje slovo je živé, že je mocné, aby mocným spôsobom, dynamickým spôsobom jednalo s našimi životmi, aby nás posvetilo, premenilo, uzdravilo, vyučilo Božím cestám. Ďakujem ti, Otče, v mene Pánejša Krista, Duchu Svetý, prosíme, aby ty sám si nás vyučoval, aby tvoje pomazanie nás vyučovalo práve teraz, keď otvoríme Sväté písma. Halelúja. Ctíme ťa, hospodine Bože. Vyvyšujeme ťa. Halelúja. Halelúja. Nech je oslavené, nech je posvetené Tvoje sveté meno v našich životoch a skrze naše životy. Amen. Amen. Halelúja. Takže vítam vás, bratia a sestry, na tejto online bohoslúžbe. Vítam aj tých, ktorí neskôr shliadnú toto video na sociálnych sieťach. A chcem sa vám prihovoriť na základe Božieho slova, ale ešte predtým e, e, chcem vás všetkých povzbudiť. E, teraz hovorím k bratom a sestram e, v našich zboroch, ktoré pastorujem, e, či, už, či už na Liptove, na Spiši, na východnom Slovensku. Pozdravujem aj bratov, sestry v Belfaste. A chcem vám poďakovať, že ste sa v takej hojnej, dobrej miere zapojili do spoločného postu. E, myslím, že už každý jeden z vás ste zachytili, že sme v 40-dňovom poste. Nie, že by sme sa každý jeden z nás 40 dní postili, ale počas tých 40 dní e, je to post, ktorý e, sme začali, e, alebo do ktorého sme sa inšpirovali, keď bol ten celonárodný deň modliteba postu, keď sme sa postili a modlili za náš národ, aby bola zlomená e, tá krivka tej epidémie, aby, aby pán vyslobodil náš národ e, e, od tejto nákazy, aby e, proste ako veriaci ľudia sme sa postavili do medzery za náš národ, e, aby to bolo odvrátené nielen od nás, ale aj od ostatných národov, lebo všetko je to prepojené. A ďalšia vec je, je kritická situácia vo vláde, takže aj za vládu sa modlíme, postíme a samozrejme za prebudenie. A hlavným účelom tohto postu je, aby sme sa nabrusili, naostrili, aby sme neboli takým tupým nástrojom v pánovej ruke. Ale vidíme, že už všetko sa postupne začína uvoľňovať, oživovať a je dôležité, keď sa v krátkom čase úplne otvoria cirkvy, bohoslužby, začnú evangelizačné kampane, aby sme boli v dobrej duchovnej kondícii, aby každý povstal z nejakej lenivosti, mlandravosti, apatie, ale aby sme naozaj boli nabrúsení, sme si hovorili to slovo, z Izajaša 41, že urobím ťa novým, ostrým, mnohozubým smykom, rozmelieš nepriateľov. Takže Chceme mať takéto ostré duchovné videnie, chceme byť v duchu nabrúsený, naostrený. Takže to je ďalší dôvod toho pôstu, tých modlitieb. Takže je tam ten zoznam, do ktorého sa môžete vybrať a ja, sestry z našich zborov, ktoré pastorujem, zapojiť. A ďakujem, lebo už vidím, že na každý deň z tých 40 dňov je tam 10, 15, niekde aj viac ľudí zapojených. Takže je to dobré. Vytrvajme v tomto predsavzatí a Boh je odplatiteľom tých, ktorí ho snažne hľadajú. My to robíme s vierou a písmo hovorí, že keď ho hľadáme, on nám zjavne odplati. Čiže aj tieto naše posty prebiehajú vo viere, nie je to také sebatryznenie, ale je to, je to robené vo viere. Hovorím za situáciu vo vláde, za situáciu v národe, čo sa týka tej pandémie. A Samozrejme, modlíme sa za církev, za rozmoženie učeníkov, aby boli církvi v dobrej kondícii, bratia a sestry, keď sa spoločne začneme shromažďovať, aby sme sa v plnej sile shromaždili. Takže, takže to som chcel poďakovať, že, že v takejto hojnej miere ste sa zapojili do tohto postu a, a povzbudiť, aby sme v tomto pokračovali. Uh, no, otvoríme si Božie slovo, budeme sa aj dnes zaoberať Božím slovom. Tak otvorte si Matúša 22. kapitolu. Prečítam, prečítame od 29. verša. A odpovedali mi Ježiš, blúdite, pretože nepoznáte písmo ani moc Božiu. Lebo pri zmrtvých stáni sa ani neženia, ani nevydávajú, ale sú ako anieli Boží v nebi. A o zmrtvých stáni, či ste nečítali, čo vám povedal Boh, ktorý hovorí, ja som Boh Abrahamov, Boh Izákov a Boh Jakobov, Boh nie Bohom mŕtvych, ale živých. Keď to zastupy počuli, veľmi sa divili jeho učeniu. Amen. Určite poznáte kontext tohto miesta veľakrát za Ježišom prišli nábožní ľudia, ktorí nejakým spôsobom patrili k Božiemu ľudu, ale neboli presvedčení o Ježišovej službe a prichádzali za ním, aby ho nachytali hej, na slovičkách. Toto stále robia náboženskí ľudia, ktorí nevedia pochopiť pohyb Svetého Ducha, nerozumajú tomu, čo Boh robí v ich dobe. A ľudia, ktorí sú povolaní a pomazaní od Boha, tak ako sme čítali, že tie veľmi sa divili jeho učeniu a nie veľmi tomu rozumeli, tak aj dnes náboženskí ľudia, ako vtedy farizeji, saduceji, hoci sú nábožní, nerozumejú Božej vôli, Božiemu jednaniu, nerozumejú Božím veciam, naopak sa im stávajú do protismeru a vidíme, že aj tu prichádzali za Ježišom, či už farizeji alebo saduceji, herodiani, aby ho nachytali a riešili s ním. Uh, otázku daní, hej, napríklad, uh, či platiť, neplatiť a ako platiť dane. Uh, snažili sa ho dostať do úzkych, snažili sa ho nachytať. Uh, potom riešili v tom kontexte, čo sme čítali, otázku z mŕtvych stania, alebo saduceji neverili v mŕtvych stane. Uh, hoci tvrdili, že veria v Boha. Uh, a dali tú otázku, uh, že ten uh, muž, ktorý mal, tá žena, ktorá mala postupne sedem mužov, že v nebi kto jej bude mužom. Hej. A na to im Ježiš odpovedá to slovo, že blúdite, lebo nerozumiete, nepoznáte písma ani moc Božiu. Potom tam čítame, prišli, e, prišla napredraz otázka Mesiáša, Ježišovho Mesiášstva, hej, že, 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 čím synom, koho synom je, je Ježiš, alebo teda koho synom je Mesiáš, e, či synom Dávidovým, či synom Božím, ako to je. A môžete si to prečítať kľudne potom po bohoslužbe, ale dnes, aby ste mali taký celkový kontext toho, ale ja som ho chcel trocha priblížiť, ale chcem sa venovať tej Ježišovej odpovedi, ktorú dal a na základe tejto odpovede chcem, aby sme sa zaoberali Božím slovom a verím, že to je odkaz Svetého Ducha pre, pre tento čas, pre teba, ktorý pozeráš toto video alebo súčasnej to bohoslúžby, lebo Božie Slovo je vždy aktuálne. Takže odpovedali mi Ježiš, blúdite, pretože nepoznáte písmo ani moc Božiu. E, samozrejme, nie je to nič príjemné zablúdiť, keď človek smeruje do nejakej destinácie, do nejakého cieľa. A, a samozrejme každému z nás sa to už asi stalo, že zablúdil. Niekedy to nemá skoro témere žiadne následky, niekedy to má veľmi vážne následky. A, a samozrejme človek minimálne strati veľa času, niekedy minie úplne jedinečné príležitosti, ktoré keď minie, už je to nenahraditeľné, hej? lebo poblúdi a nie je načas tam, kde má byť. Čiže buď strati veľa času, alebo úplne minie to miesto není na správnom mieste v správnom čase, minie rôzne príležitosti a najhoršie je, keď človek minie svoje väčšie povolanie, aby po smrti bol účastníkom nebeského života, väčšného života v nebi, a človek kvôli svojmu hriechu ide do pekla, do väčšného zahynutia. To je najväčšie poblúdenie, najväčšie minutie sa cieľa. A keď o tom hovoríme, je zaujímavé, že to grecké slovičko hamartia pre hriech neznamená len neprávosť, že človek robí niečo zlé, ale to slovo taktiež znamená minutie sa cieľa. Čiže poblúdenie. Čiže keď človek sa minie cieľa, a čo je tým myslené? Cieľ človeka je, aby človek spočinul v Bohu, v spoločenstve s Bohom. A človek, keď sa minie tohto cieľa, ak kvôli hriechu strati spoločenstvo s Bohom, tak potom sa minie cieľa, aj čo sa týka tej konečnej destinácie Nebeského kráľovstva. Čiže tu, čo sa týka otázky väčšnosti, je veľmi zlé, keď človek poblúdi. Má to katastrofálne, nezvratné následky. Lebo človek sa môže obrátiť k Bohu, dostať sa na božie cesty, pokiaľ žije tu na zemi, keď zomrie, už je len smrť a potom súd. A čaká človeka osud, ktorý si vyvolil tu na zemi. Takže toto je úplne vážna otázka, čo sa týka väčšnosti otázky vzťahu k Bohu, chodenia po božích cestách. Keď túto človek minie, je to veľmi vážna otázka. Čiže dnes budeme hovoriť o veľmi vážnej téme. A samozrejme, človek môže poblúdiť, čo sa týka výchovy detí, čo sa týka podnikania, čo sa týka každodenného života, rôznych oblastí života a môže stratiť, môže minúť svoj cieľ, môže stratiť tú destináciu, do ktorej chce docieliť. Práve, práve kvôli tomu, že nepozná písma a nepozná moc Božiu. Takže o týchto dvoch veciach budeme hovoriť, že aby človek nezblúdil, lebo to hovorí prorok Izaiáš, hej? hovorí o ľuďoch, ktorí žili bez Boha, že blúdili ste ako ovce, každý išiel svojou vlastnou cestou, ktorú si sám vybral, nešiel po tej Božej ceste, nenasledoval hlas dobreho pastiera, nenasledoval hospodina ako pastiera, odtrhol sa od stáda, od Božieho ľudu, od, od, od Božieho stvorenia a v hriechu minul, premarnil svoj život. Takže, Vďaka pánovi, že mnohí z nás, ako počúvame toto vyučovanie, našli sme cestu späť, cestu do, do oučinca a Ježiš je tou cestou, on je tou pravdou, on je tým dobrým pastierom, ale on hovorí dve kľúčové podmienky, aby sme v živote nebludili a to je poznať písma a poznať moc Božiu. Takže chcem povzbudiť, k niečomu nás, bratia a sestry, ktorí pánovi patríme, ktorí ho v plnosti nasledujeme alebo snažíme sa o to. A potom chcem hovoriť aj k ľuďom, ktorí budú počúvať toto video a patria k veľkej skupine ľudí, ktorí by povedali, ja verím v Boha, ja verím dokonca, že Ježíš je syn Boží a že zomrel na kríži, vstal z mŕtvych, ja som veriaci. Ale prečo mnohí títo ľudia blúdia? Hej? Možno chodia aj do kostola, na bohoslužby. Sú úprimne veriaci v Boha, ale blúdia, lebo veria v Boha po svojom. Hej? E, tak, ako oni majú predstavu o Bohu, o Božej vôli. E, nikdy si nedali tú prácu, tú námahu, aby spoznali, čo hovorí písmo, aby sa... A, a, vôbec, aby sa tým riadili. Neodovzdali sa tomu, aby podľa toho žili. E, takže aj keď patríš do tejto skupiny ľudí, chcem hovoriť k tebe. A potom je tu skupina ľudí, sú znovu zrodení kresťania, ktorí prežili znovu zrodenie, teda vedia, o čom teraz hovorím, majú väčší život, ale predsa prehrávajú vo svojom živote a to je preto. Blúdia, napriek tomu, že sú znovu zrodení, ich život sa nevyvíja v Božej vôli, nevedia vstúpiť do plnosti požehnania, preto a míňajú mnohé veci a blúdia preto, lebo nepoznajú moc Božiu. Hej. Buď nikdy nezažili krst v duchu svetom, alebo nežijú životom naplňania sa duchom svetým, alebo nie sú účastní takého prostredia, kde sa vylieva svetý duch, charizmatického prostredia, ale uviazli niekde v tradičnom prostredí a hoci sú znovu zrodení, blúdia a môžu úplne, keď človek blúdi, úplne sa môže stratiť a môže, môže sa úplne stratiť. Takže ideme o tom hovoriť, čo znamená čo znamenajú tieto dve podmienky, ktoré nám majú pomôcť v našom nasledovaní pána. A v podstate Ježiš, keď hovoril uh, so ženou Samaritánkou, povedal, že Boha treba uctievať v duchu a v pravde. A opäť vidíme tie veci v pravde. Hej, tvoje slovo je pravda. Posledí v pravde, Ježiš povedal, tvoje slovo je pravda. Čiže uctievať pána v pravde znamená podľa Božieho slova, nie podľa vlastných názorov, myšlienok, pocitov. A Uctievať pána v duchu znamená, že ho uctievajú a nasledujú ho ľudia, ktorí sú znovu zrodení vo svojom duchu, ktorí sú naplnení duchom svetým, ktorí sú vedení duchom svetým, ktorí žijú pod vplyvom charizmatickej síly svetého ducha, sú vedení duchom, sú pod jeho pomazaním. Prejavuje sa z nich svetý duch, takže o tomto ideme hovoriť, o je dnešná téma, veľmi zaujímavá, veľmi kľúčová, veľmi život meniaca. Takže nech nás pán pri tomto požehná. Uh, takže prvá vec, blúdite, lebo nepoznáte písma. Tu chcem každého jedného povzbudiť a chcem ukázať na jednu veľmi, veľmi dôležitú kľúčovú vec, ktorú potrebuje pochopiť každý, kto chce nasledovať Ježiša. Bez pochopenia tejto veci nie je človek skutočný učenik pána Ježiša Krista, hoci je veriaci, nevie ho nasledovať, hej a možno si myslí, že je kresťan a veľmi sa mýlí. A táto kľúčová vec je to, že nasledovať Krista znamená, alebo rovná sa, nasledovať slovo Božie. To je veľmi dôležité. A tu vidíme aj, že Ježiš povedal v 31. verši. O zmrtvých staní či ste nečítali, čo vám povedal Boh, ktorý hovorí, ja som Boh Abrahama, Izaka, Jakoba. Či ste nečítali v zákone, čo vám Boh povedal, ktorý hovorí? Alebo či ste nečítali, dá sa aj tak preložiť, či ste, ne, alebo iné preklady, som, že rohačkou, a iné hovoria, či ste nečítali, čo vám Boh hovorí? Takže toto je kľúčový moment. Tu vidíme, že Ježiš hovorí, že to, čo Boh povedal v histórii, a či už cez prorokov, tu konkrétne odvolávka na to, čo Boh povedal Mojžišovi pri horiacom kre, čo Boh povedal a bolo zachytené do písem, proste to, čo je v písmach, to, čo je v zákone a v prorokoch, to vám Boh hovorí. Čiže Ježiš tu vychádza z toho a vyučuje a dáva na dôraz, dáva dôraz na jednu vec, že písma sveté rovná sa Božia reč k nám. Aktuálna Božia reč, aktuálna Božia reč k tým farizeom, ku ktorým hovoril Ježiš, aj k nám v našej situácii. Proste slova Božie, ktoré sú zapísané v písme svetom, sú Božou rečou k človeku. Hej. Nemôžeme byť takí mystici, falošní, že chceme, aby Boh ku nám hovoril. Samozrejme, Boh nám hovorí v našom duchu, vedie nás, dáva nám svedectvo, ale... ale prioritná božia reč k človeku je to, čo je napísané v písme, to Boh hovorí ku nám. Hej, keď je to raz napísané v písme, je to pravda. Hej. A toto je jeden zásadný postoj, ktorý robí kresťana kresťanom. Neexistuje skutočný nasledovník Krista, ktorý by v toto neveril, lebo Ježiš toto veril, toto praktizoval. Hej. Uh, inými slovami, Ježiš veril, že to, čo je napísané v zákone v prorokoch v písmach, rovná sa božia reč k nám. Toto isté hovorí aj napríklad Apoštol Pavol, keď stal pred Felixom, to je 24. kapitola skutkov, myslím 15. verša alebo okolo 15. verša, tam hovorí, uh, áno, áno, ja verím všetkému, čo je napísané v zákone a v prorokoch. A to je postoj církvy, to je postoj učeníkov Pánejša Krista, skutočných nasledovníkov, kresťanov, ja verím všetkému, čo je napísané v zákone, v prorokoch, v Novej zmluve, v Starej zmluve, proste vo Svetých písmach. Lebo čítame aj na iných miestach, že každé písmo je vdychnuté od Boha, je inšpirované Svetým duchom. Nie z ľudskej vôle, ale ľudia unášaní, vedení, inšpirovaní Svetým duchom, zapísali tieto proroctva. Toto je základné, základné prehlásenie Ježiša a poštolov. A keď človek nemá v tomto zjavenie pochopenie, nie je znovu zrodený. Jedna z prvých vecí, Duch Svety začne vydávať svedectvo, že sme Božie deti. Hej. Keď je človek znovu zrodený, keď je spasený, keď je zachránený od pekla, má v sebe väčší život, tento väčší život, tento Duch Svety vydáva človeku svedectvo spolu s našim duchom, že Haleluja, som Božie dieťa, sú mi odpustené hriechy, mám väčší život. Je to svedectvo v duchu. Človek to proste vie, že vie, že je spasený. Nebojí sa zomrieť, nebojí sa smrti, neboj sa pekla. Haleluja. Ak ty toto nemáš, príjmi Ježiša za svojho pána a spasiteľa znovu z roca. E, ďalšia vec. E, no alebo takto. E, ešte raz. Dôležité je toto porozumieť, hej? že to, čo je v písmach, je Božia reč ku nám. Toto bola Ježišova pozícia, pozícia apoštola Pavla. Uh, a ešte chcem jednu vec zdôrazniť, teda, že nasledovať písma znamená nasledovať Boha. Lebo keď čítaš niečo v písme, toto hovorí Boh do tvojho života. Uh, ďalšia vec je, o Ježišovi je napísané, že On je to slovo, ktoré sa stalo telom. Ježiš bol väčšným slovom, keď bol vo väčšnosti u Otca, ale ako náhle sa stal človekom, keď sa narodil z Márie, uh, tak uh, stal sa človekom, a slovo, väčšie slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. Môžeme povedať, že sveté písma sú napísané Božie slovo, ktoré k nám hovorí, Božia reč k nám, a Ježiš je žijúce, živé Božie slovo. Písma nám dokonale zjavujú Krista a Kristus dokonale naplnil a zjavuje nám písma. Hej. Uh, uh, tu, je, tu je toto veľmi dôležitý kľúčový bod, toto pochopiť, lebo mnohí ľudia si myslia, že sú kresťania, že nasledujú Krista, pretože v neho uverili. Proste on povie, ja nie som ateista, ja verím, že Boh je. Ja verím, že, že Ježiš zomrel na kríži. Ja verím dokonca, že vstal z mŕtvych. Hej. Ja sa aj modlievam mesačnú ja Bibliu, ja aj chodím do kostola, ale uh, uh, kľúčová otázka je, aký je tvoj postoj ku Kristovi. Neviem, či v neho veríš, či ho nasleduješ. Uh, a nasledovať Krista znamená nasledovať Božie slovo, nasledovať písma. Toto je kľúčová myšlienka, ktorú chcem povedať. Hej. Uh, môžeme to vidieť aj na inom mieste. Na chvíľku si odskočíme do Jána 8. kapitoly a tam čítame od 30. verša. 8.30, 31, 32. Keď takto hovoril, mnohí uverili v Neho. Halilúja. Keď je človek poslaný od Boha, pomazaný Duchom Svetým, on vie tak hovoriť, že ľudia skrze Neho uveria v Boha, uveria v Mesiáša. Takže tu čítame, že mnohí uverili v Neho. A tí, čo uverili v Neho, čo im povedal Ježiš. A Ježiš 31. verš riekol tým židom, ktorí v neho uverili, čiže k veriacim ľuďom hovoril, ak vy zostanete v mojom slove, ste naozaj moji učenici. A poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Čiže toto je zaujímavé, že byť veriacim v Boha ešte neznamená byť spaseným, zachráneným, ešte neznamená byť učenikom. Ježiš povedal veriacim ľuďom, ak zostanete v mojom slove, vtedy ste v pravde, vtedy ste skutočne naozaj echtovní učeníci. Uh, ak zostanete v mojom slove, ľudia si niekedy myslia, že čítajú Božie slovo, poznajú Božie slovo, ale on hovorí, ak zostanete v mojom slove. To znamená, ak praktizujete Božie slovo, ak dávate svoj život do súladu s Božím slovom. To isté povedali v tom podobenstve o múdrom mužovi a bláznovi. On povedal, že muž blázon počúva Božie slovo, ale nie je jeho činiteľom a preto postavil svoj dom na piesku a preto ho tie vychrice a burky života proste úplne zničili ten dom. Ale o múdrom mužovi povedal, že to je muž, človek, ktorý počúva Božie Slovo a zachováva, to znamená, je činiteľom Slova, nielen poslucháčom, ktorý oklamáva samého seba. Uh, takže Ježiš hovorí, ak zostanete v mojom slove, to znamená, to je učeník, človek, ktorý poznáva Božie Slovo za účelom, aby ho činil, praktizoval, aby ho žil. Nie preto si otvára Bibliu, aby si splnil náboženskú povinnosť. Nie preto ide na bohoslužbu, aby si splnil náboženskú povinnosť, ale chce počuť od Boha, čo Boh hovorí do jeho života. Preto si otvára Bibliu, preto počúva výklady Božieho slova, aby porozumel Božiemu slovu, aby ho mohol nasledovať a aj ho nasleduje, praktizuje, činí slovo. Človek nikdy nezač sa nikdy nenaučí činiť, pokiaľ nezačne. Keď začne, není v tom dokonalý, ale potrebuješ začať poslúchať Boha a sa v tom zdokonalíš, Duch Svetý ti pomôže. Potom on pokračuje. A poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Mnohokrát to ľudia citujú vytrnuté z kontextu a takto znie, že keď poznáš pravdu, to znamená, že keď spoznáš, čo hovorí Biblia, lebo sme si ukázali, že Ježiš sa modlí Godcovi, odčet, tvoje slovo je pravda, posvedí v pravde. Čiže slovo Bože napísané v písmach je pravda. Ak poznáte pravdu, tá pravda vás vyslobodí. Ale nie len poznanie pravdy, ale tu vidíme, že činenie pravdy. Ježiš totiž povedal, ak zostanete v mojom slove, vtedy ste moji učenici, a vtedy poznáte pravdu. Čiže tu nejde o rozumové, filozofické poznanie pravdy, ale o poznanie zo skúsenosti, zo životnej skúsenosti. Takisto, ako môžem povedať, že poznám moju manželku, lebo mám s ňou každodennú skúsenosť, žijem s ňou, poznám sa s ňou, máme interakciu, komunikáciu, žijeme spolu, užívame si život spolu, slúžime pánovi spolu, proste ja ju poznám osobne ju poznám, zo skúsenosti ju poznám. To je to poznanie, to je to ginosko, to je to slovo, ktoré hovorí tu na tomto mieste. A Keby som povedal, že poznám a neviem, Matoviča alebo Sulika, uh, je to pravda či nie je to pravda? No viem ich rozoznať, viem, ktorý je ktorý. Hej. Uh, poznám ich z televíznej obrazovky, niečo som o nich čítal, niečo o nich viem. Možno je to pravdivé, možno nepravdivé. Uh, ale nepoznám ich v tom zmysle, ako poznám moju manželku. Uh, jedna vec je poznanie na diálku, poznanie rozumové a druhá vec je skúsenosť, osobná skúsenosť. Poviem to tak, hej. Uh, napríklad niekto si myslí, že pozná Božiu volu, lebo vie, bude z ruky na nemocných, nemocní sa uzdravia. Vie, že chodte kažte evanelium a ľudia budú spasení. Vie, uh, že uh, netreba byť chamtivým človekom. Uh, vie človek, že treba odpustiť. Ale to, že to vie, to poznanie pravdy ho ešte neoslobodilo. Až keď človek tú pravdu príjme do svojho slova, slovo sa stane telom, keď ten človek to začne žiť, keď v praxi začne klásť ruky na nemocných, keď začne kazať evanílium, v tom procese, v tom duchovnom raste, v tom činení slova, človek spozna pravdu. Hej, zo skúsenosti a tá pravda sa stane telom v jeho živote. To znamená, že nielen bude poznať pravdu, že v dnešnej dobe môžeme uzdravovať nemocných, ale ten človek začne v mene Ježiš sa modliť za chorých a oni sú uzdravení. Začne kazať evanielium, ľudia sú spasení a tento človek je učeník. Tento človek spoznal pravdu. Čiže nejde o rozumové poznanie, ide, ide o zachovávanie Božieho slova. Ježiš hovorí, kto zachováva moje slovo. Kto kto činí, kto zostane v mojom slove, ten je skutočne mojim učeníkom. Čiže netreba sa dať oklamať, nejde o to, koľko pravdy človek pozná, ale koľko pravdy človek žije a táto pravda, ktorú žijeme, táto nás oslobodzuje. Nie poznaná pravda, ale uskutočňovaná pravda e, oslobodzuje život človeka, upevňuje život človeka. Takže, čo chcem povedať, je kľúčové ako rozumieme Božiemu slovu. Či rozumieme, že toto je reč Božia ku nám, ako sme si ukázali. Či rozumieme, že nasledovať Krista znamená nasledovať Božie slovo. Prečo to zdôrazujem? Ak som povedal, sú mnohí ľudia, ktorí sa považujú za veriacich. E, ja neviem, napríklad môžu chodiť do kostola a napríklad príklad, obchádzajú druhé Bože prikázanie, ktoré hovorí, neučiniš si žiadnu podobu, žiadnu rytinu Boha, aby si ho uctieval, aby, si sa, ho, aby sa mu kláňal, aby si mu slúžil. Hej? A e, obchádzajú to. Hej? A uctievajú Boha v priestoroch e, alebo s ľuďmi, ktorí podľa písma sú modlári. Hej. Písmo hovorí, že nemáme používať žiadne sveté obrázky, obrazy, e, ikony, modly, sochy. Hej. A modlarstvo to nie je len socha Budhu, alebo ja neviem, nejakého, nejaká, nejaká pohanská socha, nejaké pohanské božstvo, ale písmo hovorí, že, že neučiniš si obraz e, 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 ani Boha, ani, ani ničoho, proste, ani ničoho, čo je na zemi, pod zemou, v nebi, proste neučiniš si obraz, aby si takto uctieval Boha. Niekto povie, že ja neuctievam ten obraz, ja uctievam Boha. Áno, ale písmo hovorí, že ani pred tými obrazmi, sochami nemáme Boha uctievať. A nemáme to používať. Hej. Čiže môže byť to socha Ježiša, Márie, Svetých, ale, ale písmo proste nepustí. Slovo Božie je jasné a dokonca hovorí, že prichádza kliatba zlorečenstvo na ľudí, ktorí takto uctievajú Boha. Hej. A to je len jedna z vecí, ktorú som povedal. V tradícii kresťanskej, v tradičnom kresťanskom svete, ktorý vychádza zo stredovekých tradícií, je mnoho vecí, ktoré sú v rozpore, v príkrom rozpore s Božím slovom. Mohli by sme hovoriť o odpustkoch, o očistci, mohli by sme hovoriť o uctievaní svetých a o tom, že kniazy sa nesmú ženiť, o tom, že a tak ďalej. Je mnoho, mnoho vecí a dalo by sa ľahko ukázať, teraz nie je na to čas a priestor, dalo by sa ukázať, že, že mnoho týchto vecí je v príkrom rozpore s Božím slovom a predsa ľudia povedia, ja verím v Ježiša, verím v Boha Otca, Syna i Ducha Svetého, verím, že Biblia je Božie slovo, uh, modlím sa, snažím sa ľuďom odpúšťať, snažím sa žiť podľa Božieho slova, ale ale uh, Žijú podľa tých stredovekých kresťanských tradícií, ale nie podľa Božieho slova. Hej. A mnohokrát to ani neskúmajú, proste, lebo v tradície v tradičnom kresťanskom prostredí sa vyzdvihli nad Božie slovo. Hej. A preto Božie slovo v týchto krúhoch stratilo svoju moc. Hej. To zasa Ježiš na inom mieste hovorí, to je v Markovi 4. kapitole. pardon, 7. Marek 7. kapitola od 7. verša. Ale tento ľud ma ctí perami, ale jeho srdce ďaleko odo mňa. Darmo ma však uctievajú, a teraz počúvaj, keď ľudským príkazom učia, ako učeniam Božím, opustili ste príkazanie Božie a pridržate sa podania ľudí. Potom im povedal pekne, krásne, rušite prikázanie Božie, aby ste zachovávali svoje podanie, svoju tradíciu, podanie otcov. Ústnu tradíciu, ústne podanie. Potom tam hovorí príklad odstení otca, matky, o korbane. Nejdem to celé čítať. A 13. verš. Takto rušíte slovo Božie. Takto rušíte slovo Božie. Robíte ho neúčinným. Svojim podaním, ktoré naďalej podávate, a mnoho tomu podobné robíte. Amen. Čiže čo chcem povedať? Každý človek si musí vyvoliť, či bude nasledovať ľudské podanie, ľudské výklady, hoci by to boli výklady kniazov, farárov alebo nejakých samozvaných výkladačov Biblie. Každý človek je zodpovedný aby robil tak, ako v Berii, alebo v Beroji, čítame v 17. kapitole skutkov Apoštolov, keď tam prišiel Pavol, hovorí sa o berojských kresťanov, že boli cnostní, že boli skvelí, vynikajúci v tom, že všetko, čo Pavol hovoril, Pavol, Apoštol, pomazaný, povolaný človek od Boha ich vyučoval a o nich čítame, že všetko skúmali, či je tak v písmach, ako on im hovorí. Takže priatelia, každé učenie, ktoré príjmame vyučovanie, má vychádzať z písma. Má byť učením písma. Samozrejme, každá církev, každá denominácia, každá sektička, proste každý používa písmo. Hej. Dá nejaké veršiky, stražná veža je plná veršov, katechizmus je plný veršov, odvolávok na verše. Ale čo je dôležité, musia to byť aspoň dvaja, traja svetkovia, Musí to byť veľa veršov, ktoré sú zo starej zmluvy, z učenia Ježiša, z učenia apoštolov. A čo je kľúčové, keď na základe niečoho je vyhlásená nejaká doktrína, nejaké učenie, že je biblické, nestačí, že len vychádza a ho potvrdíme niektorými veršami, niektorými slovami z Biblie, niektorými výrokmi písma, ale je dôležité, aby to učenie, ktoré sformulujeme, tú doktrínu, aby neprotirečila ničomu čo v písme nájdeme. A pritom mnoho vecí v katechizme, v strážnej veži, v iných týchto publikáciách proste sú v rozpore s mnohými miestami písma. To sa dá ľahko ukázať ľuďom, ktorí úprimne hľadajú pravdu. Moja otázka na teba dnes je, priateľu. Hľadáš úprimne pravdu? Dajme tomu, alebo poviem to takto. Ja, keď som uveril v Ježiša, ja som bol ateista. Keď som mal nejakých 16-17 rokov, bol som na stretnutí, kde sa ma Boh dotkol. Spoznal som ľudí, ktorí naozaj žili, nielen hovorili o Bohu, ale žili Boha. Ich život bol premenený a skrze nich som spoznal Boha. Boží dotyk som zažil, uveril som v Ježiša, znovu zrodil som sa a začal som nasledovať pána. A vtedy som pochopil tú vec, o ktorej dnes hovorím, že nasledovať Krista rovná sa nasledovať slovo Božie. A ja som vyrastal v evanelickej tradícii, e, hoci hovorím, som bol ateista, tak tradične, kde tu som išiel do kostola, e, a, ale... Mm, bol som trošku hrdý protestant, hej, e, e, lebo som vyrastol v tej tradícii, že, že napríklad nevyrastal som v katolickej tradícii a podobne, ale, ale v tom bode som si uvedomil. Proste, či je človek ateista, či je katolík, či je evanielik, či je baptista, či je uh, uh, budhista, či je čokoľvek, filozofiu tak uveril, takú životnú filozofiu. Uh, uveriť v Krista znamená nasledovať Božie slovo. Hej. To znamená, ja som si vyvolil čokoľvek uvidím v písme, budem nasledovať Krista. To znamená, budem nasledovať písmo. Ja som vtedy bolo to ťažké pre mňa, ale ja som pred Bohom, Boh mi je svetkom, úprimne hovorím, ja som to pred Bohom povedal. Samozrejme, jeho vysti, svetka jeho už vtedy chodili, klopali na dvere, už nejaké strážne veže doniesli a videl som, že to sa tiež odvoláva na Božie slovo. bolo to ťažké pre mňa, ale ja som vedel, že Duch Svetý mal... Proste, ja som mal v sebe boj svedomia a ja som vedel jednu vec, že ja pred Bohom som musel vojsť do takého postoja, aj som do ňoho vošiel, že pane, ak by títo mali pravdu, lebo vidím, že sa odvolávajú na slovo Božie, i keď som cítil, že tam nie je pravda, niekde v duchu, lebo už duch svetý mi vydával svedectvo, ale zase mnoho vecí tam bolo označené veršikmi, hej. Ešte som nerozumel, že som nepoznal tak písmo, nevedel som, že to je vytrhnuté z kontextu, ale e, mal som svedectvo v duchu, že to nie je ono. Ale napriek tomu som povedal Bohu, Bože, ak by som videl, že títo ľudia majú pravdu, hoci ich ostatní majú za sektárov, bludárov, vysmievajú sa im, tak budem ťa nasledovať a stanem sa jedným zo svedkov. Potom som povedal pánovi, pane, ak by katolicizmus mal pravdu, keď budeš sa do mňa, proste zasvetím ti život ako Pavol a stánem sa aj mníchom. Budem... Úplne vážne som to povedal Bohu, proste. E, a to zase nie v duchu som mal svedectvo, ale vo svojej duši a vo, vo svojej prirodzenosti, že toto nebude cesta pre mňa. Ale čo chcem povedať, podal som svoju vôľu Božej vôli a povedal som... Hoci som vyrastal v evangelickom, protestantskom prostredí, ja sa stanem katolíkom, ak by tu bola pravda. To som úprimne povedal pred Bohom. A bol som rozhodnutý nasledovať Slovo, nasledovať Pána, kamkoľvek by išiel, kdekoľvek by ma Slovo Bože zaviedlo. A toto je úprimnosť pred Bohom. Mnohí ľudia povedia že á, bol som na takom kresťanskom festivale hudobnom, ja aj mnohí ľudia tam boli, dvíhali ruky, to ako vy, charizmatici, keď sa modlíte, uctivate pána, tie isté piesne tam spievali, perfektná atmosféra tam bola, toľko mladých ľudí, fú, sila, nie ako také formálne kresťanstvo, proste taká úprimnosť išla z tých ľudí, takto prežívali, oči zatvárali, proste ponárali sa do tej atmosféry. Tá taká úprimnosť tam je. A zároveň, zároveň napríklad v rámci toho, Uh, uh, prebehnú určité veci, ktoré Biblia nazýva modlárstvom, hej, ktoré sa prečia Božiemu slovu, tak, uh, tak, ja hovorím jednu vec. Ak je niekto úprimný, tá úprimnosť sa neprejavuje v jeho citoch, v jeho, ako sa tvári pri tom, keď uctieva Boha, uh, v jeho prejave, uh, ale úprimnosť sa ukáže, lebo je napísané, Boh sa má k úprimnému úprimne. Ak niekto úprimne hľadá Boha, Boh mu zjaví svoju cestu v slove, samozrejme, ale úprimnosť znamená, že dopredu človek povie, ja pôjdem za Bohom, čokoľvek by bola Božia vôľa. A mnohokrát sa stane to, že dostaneme sa do rozhovorov, hej, je, je viacero kresťanských skupín, denominácií, sú rôzne sekty, sú rôzne tradičné církvy a dostávame sa do tých polemík, aj Pavol sa dostával prirodzene, hovoríme s ľuďmi a ja jednu otázku sa pýtam. Napríklad, keď rozprávam s jeho, so svetkom Jehovovým, pýtam sa, počúvaj teraz len na úvod, hej, otázka. Ak by som ti v písmach ukázal, že učenie strážnej veže, svetko jehovových, sa mýli. A mýli sa naozaj v mnohých bodoch. E, oni, oni, totiž vedia získať ľudí, ktorí nie sú zdatní v písmach, nepoznajú písma, preto blúdia, preto ich ľahko zvedú hej, na, na, na falošnú cestu. Ale hovorím svetkovi, ak ti ukážem v písme, že sa mýliš, že sa učenie stražnej veži mýli, nie, ak ty budeš mať iný názor, hej, ale ak ti to ukážem a ty to uvidíš v písme, v tvojej Biblii ti to ukážem, tak zanecháš stražnú väžu, výklady stražnej väže, vynechá, zanecháš túto organizáciu a budeš nasledovať Krista, budeš nasledovať Jahvého, Jehovu, hospodina, tak ako sa zjavil v Božom slove. A vieš, a tam už sa ľudia začnú krútiť. Hej. Pýtam sa, Rozprával som, pamätám si, na Oráve, keď sme kazali Evangelium e, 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 s mniškami a s reholnými sestrami a pýtal som sa ich, že, e, že dámy, že, že keď vám tu spísma ukážem, že katechizmus, učenie katechizmu, učenie rímskeho pápeža je v rozpore, v príkrom rozpore s Božím slovom vo viacerých bodoch. E, lebo oni hovorili, my milujeme Ježiša, my, my, my ho nasledujeme, veď až aj náš celý bád je toho proste dôkazom. Ja hovorím, dobre, ale ak ste úprimné pred Bohom, a, lebo oni súhlasili s tým, že pravda je v písmach, pravda je a tak ďalej. A bolo vidieť, že je to ťažké. Prečo? Lebo keď človek chce nasledovať pravdu, bude ho to stať veľa. Ježiš povedal, že všetci, ktorú, ktorí chcú žiť podľa Božej vôle, podľa pravdy, budú prenasledovaní, budú trpieť. Ježiš povedal, není učeník nad svojho majstra. Keď dňa nazývali Belzebubom, pána domu, keď nazývali Belzebubom, o čo skôr jeho nasledovníkov. Ježiš povedal, keď ma budete nasledovať, aj domáci povstanú proti vám. Rodičia proti deťom, deti proti rodičom. Budú sa navzájom udávať. Preto hovorím vám, kto by miloval viac otca alebo matku alebo deti viac ako mňa, nevie ma nasledovať. Ja som nepriniesol pokoj mier. Ja som priniesol meč a rozdelenie. A rozdelí to aj tých najbližších ľudí. A samozrejme, Ježiš priniesol pokoj. Ježiš priniesol mier, Ježiš priniesol lásku. Ale ten skutočný pokoj, tá láska, ten mier a tá jednota môže nastať medzi tými, ktorí sa vedia zjednotiť ako v duchu a v pravde. Na základe písem a Božej moci. Tam vie byť skutočná jednota. Potom to už nie je falošná ekumenická jednota. Potom je to skutočná jednota medzi tými, ktorí v duchu a v pravde nasledujú, vzývajú pána. A e, teda títo ľudia sa dostanú do bodu, že keby nasledovali pána, tak známi, blízki, rodiny, príslušníci, to spoločenstvo, ktoré dovtedy navštevovali, možno tradičnú círku, alebo tú určitú to zoskupenie, tú denomináciu, tak mnohokrát sa stane to, že keď ľudia objavia pravdu, začnú pána nasledovať, tak e, začnú im nadávať do sektárov, e, do okultistov, že, že sa dostali pod vplyv démonov, demonických falošných učení. A toto isté hovorili Ježišovi. Hej? E, e, dokonca jeho rodiny príslušníci, hej, mama, bratia a proste rodiny najbližší príslušníci hovorili, že zišiel z rozumu, išli ho chytiť, e, lebo robil hambu rodine, hej, to, to hovoria písma. E, že zišiel z rozumu, na jednom mieste mu hovorili, že je demonom posadli, že má Belzebuba, že, že blázne, hej. Pavla nazývali sektárom, prvú církev nazývali sektou. E, a toto je chlebik tých, ktorí chcú nasledovať pána. Keď človek nie je ochotný zaplatiť túto cenu vysmechu pre Božie slovo a pre moc Božiu, tak tento človek zblúdi. Nevie zostať na ceste pravdy. Kto chce nasledovať Krista, každý, kto chce žiť podľa Božej vôle, hovorili s bude prenasledovaný. Bude vysmievaný. Budú na ňo vymýšľať všelijaké zlé, nepekné veci, povedal Ježiš. Takže človek si musí zrátať, hej. E, ináč toto je jedna, jeden znak skutočných kresťanov, že, že sú prenasledovaní, vysmievaní. E, a tu mnohí ľudia radšej zostanú v tej tradícii, ktorej vyrastli a nenasledujú Krista, lebo nechcú zaplatiť cenu vysmechu, prenasledovania, nechcú dostať nálepku, pečiatku sektára, hej. E, mnohí ľudia, keď uverili... A teraz je už iná doba, spomínam v 90. rokoch, keď ja som uveril, moji priatelia uverili, tak to bol ako hon na čarodenice. Uh, uh, niektorí kňazi vyhlasili z kancla proste ľudí v kostole, že, že toto sú sektári. Uh, ľudia prechádzali na druhú stranu ulice a, a, a pluli, odplúvali si uh, a tak ďalej, tak ďalej. Veľa príbehov by sa dalo povedať. Ale ja sa ťa chcem spýtať. Si ochotný nasledovať Krista, nech to stojí čokoľvek? To si musíš zodpovedať ty sám. Ale nemôže človek tvrdiť, že je učeník, ak nie je ochotný nasledovať pána podľa pravdy. Blúdite, lebo nepoznáte písma. Čiže písma treba skúmať, poznať a dávať svoj život do súladu s nimi. Nasledovať Krista rovná sa nasledovať Božie slovo. Hej. Nech to stojí, čo to stojí. Hej. Takže to sme si vysvetlili prvú vec. Hej. Poviem napríklad, Viacerí, ktorí to pozeráte, ste možno z tradičného kresťanského prostredia a nie len, že ste počuli o Bohu, nie len, že veríte v Boha v Krista a ste sa aj znovu zrodili, prijali ste Ježiša za svojho pána a spasiteľa, aspoň to tak vyznávate, ale jedna vec je, pozrite sa, písmo hovorí, že ten, kto uverí a pokrstí sa, bude spasený. Budem k vám úprimný, hej. Uh, uh, písmo hovorí, že chodte, čiňte mi učeníkmi všetky národy, krstiať z ich meno Otca, Syna a Ducha Svetého, učiať z ich zachovať všetko, čokoľvek som vám povedal. Uh, čiňte mi učeníkmi, krstiac ich. Človek, ktorý nie je pokrstený, nie je ešte učeníkom. Nie je v zmluve s Bohom. Človek, ktorý sa nedá pokrstiť, nenasleduje Krista, aj keď v neho uveril, tak ako išpolel Židom, ktorí v neho už uverili, že musia zachovávať jeho slovo a nasledovať ho, byť činiteľmi slova a vtedy sa stanú skutočne učenikmi. Prvá vec, prvý bod. My niekedy odpovedáme na výzvu prijať Krista, že sa hlásime, povieme modlitbu spasenia, prihlásime sa, vystupíme dopredu na nejakú výzvu. V prvotnej cirkvi odovzdávali ľudia Ježišovi svoj život v krste. Hej. Treba jasne povedať, a tu je to teraz, keď sme hovorili, že ľudské tradície ničia slovo Božie, rušia slovo Božie. E, napríklad ľudská tradícia je, stredoveká tradícia je mm, krz deti, krz nemluvňat. Hej. Písmo učí, že kto uverí, a pokrsti sa bude spasený. Písmo nič hovorí o krstných rodičoch, starých rodičoch, ktorí skladajú slub za to dieťa, potom o konfirmácii, o birmovke a týchto veciach v prvom svetom príjmaní. Nie, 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 nie. Žiadna konfirmácia, ktorá potvrdzuje krst. Nie, písmo hovorí o krste veriacich. Uh nejdem do hĺbky vykladať túto tému, je na to veľa výkladov. Kto sa chce v týchto základoch ubezpečiť, vrelo odporúčam knihu Základy od Dereka Princa. Základy kresťanského života, tam je do hĺbky rozobratý krst, krst duchom svetým, úplne základné učenia. Prvé dva body, ktoré človeka urobia skutočným nasledovníkom Krista, ktoré potrebuje prežiť, pochopiť a prežiť, skúsenosti, vodný krst. Hej. Keď človek uverí v Krista, v krste pochová starý spôsob života, hriešný spôsob života, svoj hlave nasledovanie Boha a v krste sa rozhodne, že zomieram svoj voli hriechu a idem nasledovať, idem žiť pre Boha podľa Božieho slova. Takže krst je tým, kedy človek sa odovzdáva Kristovi. V krste ste si Krista obliekli. Vám, ktorí ste znovu zrodení, tvrite, že ste znovu zrodení, a ešte nie ste pokrstení biblickým krstom ponorením do mena Pána Ježiša Krista, to znamená do mena Otca, Syna i Ducha Svetého, Nemôžete o sebe tvrdiť, že ste nasledovníkmi Krista, že ste učeníkmi Krista. Keď sa dáš pokrstiť, to je prvý krok na tejto ceste. A ja vás sem pozbúdia, vám to hovorím preto, lebo, lebo mi záleží na tom, lebo Ježiš ma povolal, aby sme činili učeníkov, aby sme... A toto je súčasťou toho. A mnoho je ľudí v našom národe, ktorí úprimne veria v Boha, ale neodovzdali sa Kristovi v krste, lebo im bolo povedané, lebo ľudská tradícia im hovorí, že keď bol dieťa, bol pokropený, už to je klamstvo, prepačte, lebo byť pokropený ani pokrstený. Slovo pokrstený znamená byť ponorený. Hej, čiže frkanie, poliatie, nie. Pokrstiť znamená ponoriť. E, keď, Filipovi, keď Filip, skutko, skutky 8. kapitola, môžete si prečítať, keď Filip e, Pána ministra, hej, uh, to bol uh, dvoranin kráľovnej Kandáky etiópskej, to bol niečo také ako minister, správca jej pokladu, ako keby minister financií, uh, išiel hľadať Boha uh, do Jeruzalema, lebo vedel, že tam je pravý Boh, on už veril v pravého Boha Izraela, hoci bol Habesan, etiópčan. Uh, uh, duch svätý vraj Filipovi, pripoj sa k nemu na voz, Zvestoval mu Krista na základe proka Izajaša, on uveril v Krista, hovorí. A zvestoval mu nielen Krista, ale zvestoval mu aj krst. Prečo to vieme? Lebo hovorí aj voda, hovorí ten eunuch, ten etiopčan, čo mi bráni dať sa pokrstiť. A on dal vtedy jednu jedinú podmienku. Ak veríš, z celého srdca môže sa ti stať. A išiel s nádobkou, nabral trocha vody a polial ho. Nie, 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 nie. Prvá podmienka. Ak veríš, z celého srdca môže sa ti stať. A potom pán minister vystúpil z voza vo všetkých tých háboch a spolu s Filipom zostúpili do rieky, čítame, a ponoril ho do mena pána Iša Krista a stal sa nasledovníkom Ježiša. Bol znovu zrodený, spasený, pokrstený, Krista si obliekol v krste, zanechal starý život a nasledoval pána. Takže ďalšia podmienka je na letnice, keď Peter kázal, keď zostúpil duch svätý. Čiňte pokánie a nech sa každý z vás dá pokrstiť na odpustenie hriechov. Neexistuje krst bez toho, že by človek činil pokánie. To znamená, že by povedal, odvraciam sa od hriechov, nechcem užiť už v hriechu, nechcem žiť bez Boha, nechcem si ja voliť, čo je pravda, čo nie je pravda. Uznávam Krista, uznávam slovo Božie, chcem ho nasledovať. Čo je hriech, chcem zanechať. Dávam sa na cestu posvetenia, pokánia. Bez tohto pokania nie je možný krst. Čiže krst nemluvňat je úplne v biblickom rozpore. Sú tam ľudia niekedy v písme tradície. To sú tie tradície, ktoré rušia Bože slovo. Tie tradičné učenia niekedy hovoria, ale aj Lídia celá domácnosť sa pokrstila, v Kornelievom dome sa celá domácnosť pokrstila, ale vždy tam čítate. Áno, pokrstili sa tam celé domácnosti, čiže aj deti, ale tam vždy čítate, že tí, ktorí počuli slovo a uverili. Aj deti, 5-ročné, 9-ročné, 10-ročné môžu uveriť a môžu byť pokrstené, ale tí, ktorí počuli, mali schopnosť počuť, porozumieť Božiemu slovu, prijať Krista na základe slova jednať, tí môžu byť pokrstení. Takže, priatelia, vidíte, aj v tomto, to je to príklad toho, ako tradície rušia Božie slovo. A tieto tradície, ktoré rušia prikázania Božieho slova, a ľudia si musia vybrať, buď budem nasledovať ľudské tradície zo strachu, čo povedia ľudia, ale stojí to za to stratiť väčší život. Stojí to za to, Nenasledovať Krista len kvôli tomu, čo povedia ľudia. Len kvôli tomu, že, že budem ostrakizovaný, budem vypudený z nejakej spoločnosti, budem opovrhnutý. Že natočím s tebou video Saralabanda. Hej, proste. Vidíte, aj takí ľudia ako ministri, proste, ja teraz neviem, či sú dobrí, zlí ministri, ale aj takí ľudia ako ministri nehambia sa za Svetého Ducha napríklad, nehambia sa za hovorenie v jazykoch. Hej. Uh, a uh, vidíš, niekto, niekto sa hambí. Hej? A nie, niekto sa nehambí za hovorenie v jazykoch, ale hambil by sa opustiť určitú skupinu a byť nazývaný sektárom. Hej? Čiže celou cestou treba ísť za pánom a to znamená nasledovať písma, nasledovať Krista podľa písem. Hej? Otázka je, si človekom, ktorý skúma písma, nasleduje pána podľa písma? Nech poviem jeden veľmi vzácny pre mňa výrok, ktorý sa hlboko vril do môjho srdca, to výrok spomínaného už Dereka Princa, a myslím, že práve v tej knihe základov to spomína, povedal jednu vec, ktorá sa ma hlboko dotkla, zmenila mm, niečo vo mne hlboko. A on vtedy povedal, len do takej miery miluješ Boha, do akej miery miluješ Božie slovo. Len do takej miery poslúchaš Boha, do akej miery poslúchaš Božie slovo. Len toľko priestoru dávaš v živote Bohu, koľko priestoru dáváš Božiemu Slovu. Len do takej miery si ctiš Boha, ako si ctiš Jeho Slovo, teda písma. E, a to je to, o čom hovoríme. Že nasledovať Krista znamená nasledovať Slovo. Počúvať Krista znamená počúvať Slovo. Takže, takže e, priatelia, vás, bratia a sestry, zo so zborov, ktoré pastorujem, ku ktorým aj teraz práve hovorím, chcem týmto pozbudiť do jednej reči. Len toľko miesta má Boh v tvojom živote, v akej, do akej miery má miesto Božie slovo a činenie Božieho slova. Hej. Preto čeknime svoje životy, či sme skutočne, či sme nezleniveli byť činiteľmi slova, Hej. Neuspokojme sa, že vieme, áno, Božia vola je činiť učeníkov, kázať evanilium, klásť ruky na nemocných. Áno, poznal som pravdu, pravda ma oslobodila, som v tej správnej cirkvi, nasledujem pána. Otázka je, je to súčasťou tvojho života? Robíš to? Žiješ to? Možno to ne- nečakaj, že to budeš robiť dokonale. Činením toho v procese učenia sa, sa to naučíš. Nebudeš to robiť dokonale od začiatku, ale keď to začneš robiť, naučíš sa to robiť. Čiže čeknime svoj život, vyskúšajme svoj život, či sme činiteľmi slova a dajme veľký priestor Božiemu slovu. V tieto dni sme povedali, že chceme nabrúsiť svoje ostrie a ja vás znova, ako aj v predchádzajúcich vyučovaniach, povzbudzujem, daj priestor Božiemu slovu každý deň. A s takým postojom čítaj Božie slovo, aby Boh prehovoril ku tebe a s takým postojom čítaj Božie slovo, že chceš byť činiteľom a budeš činiteľom slova. Lebo Boh sa zjavuje tým, ktorí ho poslúchajú. Keď ti dá Boh svetlo určité z Božieho slova, ty pochopíš Božie slovo, Boh pozoruje, čo s tým urobíš. Ak sa staneš činiteľom slova, začneš jednať podľa toho slova, ktoré ti Boh už ukázal, ktoré si pochopil, vtedy ti ukáže aj ďalšie veci z písma, až vtedy, keď tie veci vykonáš. Mnoho ľudí takto zatvrdilo v svoje srdce, že ich poznanie je veľké, ale ich činenie Božieho slova nie je až také veľké. A mnoho potom ľudia hovoria, ja nerozumiem tomu a tomu v Biblii, začni robiť to, čo mu rozumieš a budeš čoraz viac veciam rozumieť a budeš mať čoraz viac svetla. To je úplne kľúčový moment. To je kľúčová vec. Mnohí ľudia sú oklamaní, že sú kresťania, nie sú pokrstení, neskúmajú písma, alebo sú pokrstení, poznajú písma, ale nežijú slovo. Hej? Čiže povzbudzujeme sa dnes, priatelia a bratia, spoznávať slovo, skúmať písma, počúvať výklady písma samozrejme od božích pomazaných povolaných mužov a žien a nasledovať slovo. Čiže toto je prvá časť, o ktorej som chcel hovoriť. Blúdite, lebo nepoznáte pravdu. A potom hovorí blúdite, lebo nepoznáte pravdu ani božiu moc. E, tu chcem povedať, sú ľudia, ktorí sú veriaci v Boha ktorí napríklad skúmajú písma, čítajú písma, sú náboženskí, nábožní, ale nepoznajú moc Božiu. Farizei sú dobrým príkladom. Zákonníci farizei za čas pána Ježiša sú dobrým príkladom. To boli ľudia, ktorí poznali písma ako maloktojní. iní. To boli zákonníci, to znamená znalci zákona. To boli ľudia, ktorí sa, písmo nich hovorí, postili, modlili ako nikto. Oni boli strážcovia pravého poznania. Oni boli tí, tí kniazy tej doby. Oni boli tí strážcovia pravdy. To bola tá najechtovnejšia skupina veriacich. Tá najechtovnejšia církev, povedzme hej, dnešným slovom. A e, postili sa, modlili sa, dávali desiatky novoverca, by získali, boli schopní, že celú krajinu obísť, hej, hovorí písmo. A e, Predca Ježiš hovorí, že nikdy ste nevideli otcovú tvár. Nikdy ste nepočuli jeho hlas. Jan 5. kapitola. Skúmate písma. To sme doteraz hovorili, to je správne. Ale on im hovorí, skúmate písma, lebo si myslíte, že v nich máte väčší život, ale nechcete prísť ku mne. Čo chcem tým povedať? Farizei, tí, ktorí tak skúmali písma, ktorí tak poznali písma, znalci zákona. Ústrednou témou písma, oni to vedeli, bol Mesiáš, príchod Mesiáša do Izraela. Celý Izrael ho očakával. Oni boli znalci na Mesiáša. Poznali písma, mali tie najlepšie teologické školy, u Gamaliela a tak ďalej. <laughs> Ale keď prišiel Mesiáš, nerozpoznali ho. Keď ho začali rozpoznávať, Cítili sa ohrození, začali ho prenasledovať, išli proti prúdu, proti prebudeniu tých dní, proti Duchu Svetému, išli proti Ježišovi, proti Mesiašovi a z tých, ktorí najlepšie poznali písma, stali sa najväčší protivníci Božieho hnutia, prebudenia tých pravých nasledovníkov, farizei, herodiani, sadúcají sa stali najväčšími prenasledovateľmi nielen Krista, ale aj jeho učeníkov, nasledovníkov prvotnej církvy. Čiže tí echtovní, pobožní, tá práva církev, tá jediná práva sa stala prenasledovateľom tých skutočných pravých učeníkov. Takisto aj tá organizácia v stredoveku, ktorá sa byla doprz, že je jediná práva spásonosná, sa stala prenasledovateľom, prepačte za úprimnosť, vrahyňou skutočných božích apoštolov, prorokov, nasledovníkov Krista. V dejinách stredoveku možno nejakých plus minus 80 miliónov. Niektorí hovoria 60, niektorí až 100. Dajme taký trezvý odhad. Okolo 80 miliónov ľudí bolo zavraždených takzvanými kresťanmi, takzvanou církvou, kvôli kvôli tomu, že verili Bibliu, že kazali Bibliu, že žili Bibliu. Majster Jan Hus, katolický kňaz, biskup, rektor na univerzite, schorel v plameňoch kvôli tomu, že povýšil Božie slovo nad ľudské tradície. Povedal, že Boha treba viac poslúchať ako ľudí. Napadol falošné učenie o odpustkoch a tak ďalej. O očistci. A tak ako on, mnohí boli upálení, mnohí boli utopení, mnohí boli zabití. A ja sa chcem spýtať, tí ľudia, ktorí toto robili, boli nasledovníkmi Krista, ktorí zabiali týchto ľudí? Ježiš povedal, podľa ovocia poznáte mojich učeníkov. Podľa ovocia, že budú milovať aj svojich nepriateľov. Mali im kázať pravdu, mali im ukázať pravdu. Ale nie. Ježiš povedal farizeom, vy ste z otca diabla, lebo robíte skutky svojho otca. Keby ste boli deti Abrahamové, poznali by ste mňa, že mňa poslal otec. Každý človek, ktorý je úprimný pred Bohom, chce poznať pravdu. Boh sa má k úprimnému úprimne. Ten, ktorý je úprimný pred Bohom, vie rozpoznať, že aj to, čo ti hovorím, je z Boha a vie to príjmať. Hoci mu to môže byť ťažké. Takže, čo chcem povedať? Títo farizeji, vraciam sa k ním, len som chcel ukázať, že nie je to len vec farizejov, ale je to vec náboženstva. Organizované náboženstvo, hej, to už vidíme od dní Kaina. Hej, Kain zabil Abela. Brat, ktorý veril v toho istého Boha, zabil toho brata, ktorý uctieval Boha v duchu a v pravde správne zo zjavenia, z viery. Ale ten, ktorý bol iba náboženský, začal duchovne žiarliť, cítil sa ohrozený, zabil ho. A toto je v celých dejinách Izraela, církvy. Proste vidíme farizej Ježiš, farizej prvá církev. V stredoveka falošná církev versus pravá, biblická, znovuzrodenecká církev neskôr letnično-charizmatická církev. Prečo to bolo? Prečo boli farizei takí? Ježím im hovorí, nikdy ste nepočuli otcov hlas, nikdy ste nevideli jeho tvár, nepočuli ste otcov hlas, lebo skúmate písma a tie hovoria o mne, vydávajú svedstvo o mne, ale vy nechcete priskúmne. Vy ma v podstate nechcete nasledovať. Takže není le, to len o skúmaní písem, ako sme hovorili, ale je to o tom, aby človek nasledoval, aby prišiel k Ježišovi. Čiže nepoznáte písma ani moc Božiu. Moc Božiu spoznáš vtedy, keď prídeš za Kristom. A tí, ktorí nasledujú Krista, ktorí sa znovu zrodia, vedia vidieť Otcovú tvár. Nie fyzicky. Vedia počuť Boží hlas. Nie akusticky. Ale vo svojom duchu majú svedectvo. Duch Svetý k ním hovorí. Duch Svetý im vydáva svedectvo. A oni vedia, že vedia, že majú vo vnútri svedectvo od Boha. Preto sú ľudia ochotní dať aj život, zomrieť pre Krista, pre pravdu, byť prenasledovaný, trpieť výsmech. Uh, nepoznáte moc Božiu. To znamená, nestačí byť náboženský človek, ktorý skúma písma, potrebuješ sa znova narodiť. Ježiš povedal, ak chceš vojsť do Božieho kráľovstva, chceš byť účastníkom Božieho kráľovstva, chceš zažívať Božie kráľovstvo, chceš šíriť Božie kráľovstvo, potrebuješ sa narodiť z hora, z otca, potrebuješ sa znovu narodiť. Tvoj duch sa potrebuje obnoviť. To sa stane vtedy, keď pred Bohom uznáš, áno, pane, som hriešny človek, uvedomujem si to, zhrešil som, viem, že idem do pekla, pre svoje hriechy, ale viem, otče, že si poslal svojho syna, pána Ježiša Krista. On zomrel na kríži. A písmo hovorí, že na kríži na Ježiša dal všetky naše hriechy. Tam zaplatil obeď, cenu, prelial krv, ktorá nás vykúpila. Na tretí deň ho vzkriesil z mŕtvych, aby ukázal, že on je tým mesiášom prorokovaným, tým synom Božím. Porazil smrť, peklo, vstal z hrobu, vstal z mŕtvych. A to si budeme pripomínať za chvíľu na Veľkú noc, že Ježiš zomrel a vstal z mŕtvych kvôli nám. A kto tomuto uverí, že Ježiš není obyčajný človek, je syn Boží, zomrel aj za mňa. Keď uveríš, aj za teba zomrel, aj za teba, aj tvoje hriechy nesol na kríži. Ak uveríš, že kvôli tomu, že Boh vzkriesil z mŕtvych, si ospravedlnený, lebo tak hovorí písmo, ak pozrieš vierou na Krista, ako príjmeš v modlitbe za svojho spasiteľa, to znamená, v srdci tomu uveríš a ústami vyznáš, že Ježiš, ty buď môjim pánom a spasiteľom. A začneš sa ho nasledovať tým, že sa dáš pokrstiť. A budeš ďalej čítať Bibliu a nasledovať slova písma. A kto to urobíš úprimne, tak vtedy máš väčší život v ňom. Lebo nasleduješ baranka kamkoľvek by išiel. Ale čo chcem povedať, nenasleduješ ho ako niektorí náboženskí ľudia. Z vlastnej sily chcú nehrešiť. Nechcú smilniť, nechcú krádnuť. A čím viac sa snažia nehrešiť, tým to je ťažšie. Ak si takýmto náboženským človekom žiješ v náboženskom prostredí, uh, <hým> snažíš sa žiť ako najlepšie podľa Božej vôle, ale stále vieš, že to není ono, že urobíš krok dopredu asi štyri vzadu. Proste snažíš sa nesmilniť, snažíš sa nemať čisté myšlienky, mať nečisté myšlienky, snažíš sa nemať. Proste nevieš vyťaziť nad triechom. potrebuješ sa znova narodiť. Ako hovoríš, ja neviem vnímať Boží hlas, počuť Boží hlas. Písmo hovorí, že keď človek sa znovu zrodí, Ezechiel, prorok, Jeremiáš, prorok hovorí, že dám im nové srdce, nového ducha, vpíšem svoje zákony do ich srdc. Takže nie, že budú musieť poslúchať, ale oni budú chcieť poslúchať. Boh dá do teba chcenie i činenie. Zrazu to nie je tvrdý príkaz, pre teba nezosmilníš. Je to radosť pre teba, že haleluja, vďaka Bohu nemusím zosmilniť. Vďaka pánovi môžem žiť slobodný od toho hriechu, ktorý ničí, toľké manželstva zničil, toľké životy zničil. Nemusím brať drogy, nemusím byť otrokom alkoholu, nemusím byť otrokom pornografie, e, neviem čo všetkého, klamstva, proste krádeže. Nemusím byť otrokom žiadneho hriechu, lebo syn vyslobodí je skutočne slobodný. To sa stane pri znovu zrodení. On povedal, blúdite, lebo nepoznáte moc Božiu. Čiže človek, Možno aj chce žiť podľa písma. Je v nejakej náboženskej skupine a snaží sa, ale vidí, že celé to zlé, že to nejde. Potrebuješ sa znova narodiť. Potrebuješ prísť k nemu. Skúmate písma, alebo si myslíte, že v nich máte život. Ale nechcete prísť ku mne. Príď dnes k Ježišovi. Na konci sa pomodlíme modlitbu, môžeš prísť k Ježišovi, odovzdať mu svoj život. Alebo keď skončíš pozeranie tohto počúvanie, príď k Ježišovi, úprimne odovzdaj mu svoj život, poprosol, nech sa stane tvojim spasiteľom pánom, daj sa pokrstiť, na stránka, možno poznáš niektorých ľudí od nás z kresťanského spoločenstva Milosť, vyhľadaj najbližší zbor v regióne, alebo daj nám vedieť, pokrstíme ťa s radosťou. Ale potrebuješ sa znovu narodiť. Ne, blúdite, lebo nepoznáte moc Božiu. Druhá vec, nepoznáte moc Božiu, je krst duchom svetým. Možno patríš do nejakej skupiny, kde učia znovu zrodenie, kde, kde vie, že máš istotu spasenia možno si aj vo vode pokrstený, ale písmo hovorí, že Ježiš je ten, ktorý krsti Duchom Svetým a ohňom. Že čítaš o naplnení Duchom Svetým. A možno žiješ v tom falošnom, tradičnom, evangelikálnom výklade, že máš v plnosti Ducha Svetého, už keď si znovu zrodený. Áno, keď si znovu zrodený, určitým spôsobom Duch Svetý prebýva v tebe. Ale pozri sa, len jeden príklad za všetky. A takých je mnoho v skutkoch. V Samárii, keď Samária prijala slovo Božie, keď im tam kázal už spomínaný Filip, k Samaria prijala slovo Božie a ľudia sa dali pokrstiť. Pýtam sa, boli títo ľudia už znovu zrodení, spasení? Jediná správna odpoveď je, že áno, boli. A až potom prišli Peter a Ján, zložili na nich ruky, aby prijali Svetého Ducha, lebo ešte dovtedy na nich nebol zostúpil. Už určitým spôsobom bol v nich, lebo v nich bolo Božie slovo, bola v nich práca Svetého Ducha, znovu zrodili sa, mali nového ducha, nemôžeme povedať, že určitým spôsobom neokusili Svetého Ducha, ale ešte nebol na nich. Ešte neprúdili tie rieky života z ich vnútra. Čiže vidíš, to je druhá skúsenosť. Toto učí písmo. A to je znova, odporúčam tú knihu Základy od Dereka Princa. Dneska ja robím reklamu. Môžeš si objednať v knihu Pectve Kresťanského spoločenstva Milosť. A tam môžeš študovať o krste Duchom Svetým. Možno si v evangelikálnej cirkvi nejaké a myslíš si, že všetko, že to už je plnosť, ktorú máš, existuje druhá skúsenosť. Keď si znovu zrodený, potrebuješ krst duchom svetým. Božia volá je, aby všetci sa modlili v jazykoch. Sú falošné výklady zasa, že a či všetci hovoria v jazykoch, či všetci činia zázraky, či všetci sú apoštolové. Jasné odpovede, že nie. Ale v tom kontexte tam je otázka, či všetci hovoria v jazykoch na bohoslužbe, aby ich niekto vykladal, aby církev bola budovaná, čiže je to ako duchovný dar hovorenie jazykov spojený s výkladom. Takto na shromaždení nehovoria všetci v jazykoch, aby boli vykladaní. To je reč v jazykoch ku církvi. Ale sebe a Bohu, hovorí písmo, nech hovoria. Proste modlitba v jazykoch. Pavol, písmo hovorí, Ježíš Pavel, Pavel hovorí, chcem, aby ste všetci hovorili. Svetý duch cez Pavla hovorí, to je reč Božia, to je písmo. Chcem, aby ste všetci hovorili v jazykoch. Ježiš povedal, ako znamenie v tých, ktorí hovoria v Neho, budú hovoriť inými jazykmi. Všetci. Je to na budovanie. Písmo hovorí, že je to na duchovné budovanie. Boh není príjmač osôb, že tebe dám tebe dám dar ukladania stoličiek a tebe dám dar hovorenia v jazykoch, aby si bol budovaný. Boh není príjmať svojho Boh chce, aby všetci boli budovaní. Ak nie si pokrstený Duchom Svetým, ak sa nemodlíš v jazykoch, ak nechceš zblúdiť vo svojom kresťanskom živote, potrebuješ, nielenže že sa modliť v jazykoch, byť naplnený Duchom Svetým, ale potrebuješ sa presťahovať duchovne do prostredia medzi kresťanov, ktorí hovoria jazykmi, milujú hovoriť v jazykoch, milujú sa naplňať Duchom Svetým, a aby si bol podporený v tom, hm, bludite, lebo neznáte písma ani moc Božiu. Poznať moc Božiu znamená prežiť znovu zrodenie, prežiť kres Duchom svetým. A teraz ešte pre letničných bratov. Uh, možno si znovu zrodený, možno si prežil kres Duchom Svätým, možno si aj hovoril v jazykoch a možno občas ešte ševeliš v jazykoch na zhromaždení, keď sa ostatní modlia. Ale priatelia. Mnoho letničných a charizmatických zborov dnes opúšťa hovorenie jazykmi, verejné hovorenie jazykmi na bohoslužbe. Nepodporujú to, nemilujú to, nevydávajú sa Duchu Svetému. A ešte jednu vec chcem povedať. Tretia, znovuzrodenie krz Duchu Svetom a poddávanie sa Duchu Svetému, naplňovanie sa Duchom Svetým. Že aj keď si bol pokrstený Duchom Svetým, Efežanom 5. kapitola, tam čítame a buďte neustále naplňovaní. Naplňajte sa Svetým Duchom. Tam niekto preklad, že buďte plný Ducha svetého, ale v origináli je buďte kontinuálne, neustále, proste naplňovaný Duchom Svetým. To znamená, je potrebné byť v prostredí, kde sa vylieva charizmatická sila. Je potrebné byť v církvi, v hnutí, tam, kde zostupuje Svetý Duch takým spôsobom, ako čítame v písme. Napríklad, keď Ježiš mal sromaždenia, každý si to ináč predstaví. Niekto si predstaví Ježiša v ruchu. proste, nie, nie, nie. Ježiš, keď kázal, písmo hovorí, že buď slovom vyhaňal démonov, alebo že prstom Božím, duchom Božím vyhaňal démonov. To znamená, že keď Ježiš kázal, miestami zostupoval Svetý duch, ff, ako búrka, ľudia padali na zem, démoni vykrikovali, kričali mocným hlasom, vychádzali z ľudí. Ľudia boli duchom Božím uzdravovaní. Na iných miestach čítame, že, že ich srdcia, ich duše boli uzdravované. Proste sú miesta, aj dnes na Slovensku, v Čechách, kde sa vylieva Duch Svety na bohoslužbách a prejavuje sa to tak, ako písmo hovorí, démoni vychádzajú, ľudia sú uzdravovaní, Božia prítomnosť prichádza na chválach, ako keď Dávid hral na harfe a démoni vychádzali. Na chválach sa uvoľňuje na uctievaní pána Božia prítomnosť a ľudia sú premienianí, ako Saul, keď stretol na vršku Božom skupinku uctievajúcich pána, ktorí uctievali pána a na Saula zostúpil Duch Svety, prenikol ho Duch Svetý a bol premenený na iného muža. Takže ja vás chcem povzbudiť. Nenechajte sa, ktorí hovoríte, že nasledujete Krista, ktorí hovoríte, že veríte v Boha, nenechajte sa ohraničiť, zaškatulkovať tými náboženskými skupinami, denomináciami, cirkvami. My nemáme nasledovať učenia církvy, ľudské učenia, ľudské tradície. Ja nepatrím do žiadnej denominácie ja napríklad, ako som povedal, som súčasťou jedného hnutia na Slovensku v Čechách. Toto hnutie sa volá Milosť v Čechách Církve Víry. Zakladáme u nás církvi Kresťanské spoločenstva Milosť. A toto nie je, že nová církev, iná církev. Nie to sú miesta, kde sa shromažďujú ľudia. Nech majú akúkoľvek pozadie, katolické, evangelické, baptistické, letničné. Boli to ne, mnohí sú neveriaci, ktorí uverili v pána, dali sa pokrstiť. My neriešime, kto je z, akého, z akej škatulky, z, v akej cirkvi pochádza. Vždy v dejinách to bolo tak, že ľudia, ktorí milovali Ježiša, sa zoskupovali. Vznikali hnutia, kde ľudia ktorí naozaj hľadali Boha, ktorí naozaj chceli slúžiť Kristovi, chodili do týchto prebudeneckých hnutí, ale žiaľ, keď v tých hnutiach prestali nasledovať Krista, Boh pozdvihol ďalšie hnutia. A najväčšími prenasledovateľmi tých nových hnutí boli tie posledné Božie hnutia. Napríklad, keď mnohí v evangelikálnych církvách koncom 19. a začiatkom 20. storočia prežili mocný krst duchom svetým, naplnenie duchom svetým, boli vyhodení z týchto církví evangelikálnych a boli prenasledovaní a tak vzniklo etničné hnutie. A tie evangelikali s prepačením, no pravda je pravda, začali byť najväčší prenasledovateľmi letničného hnutia. Keď potom prišla pravda o, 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 o viere, o chodení vo viere, skrze hnutie slova a viery, keď prišlo uzdravujúce prebudenie po druhej svetovej vojne, potom prišlo vyučujúce prebudenie v 60. -tých, 70. -tých rokoch, keď, keď povstalo to, čomu dnes hovoríme hnutie viery. Tak kto sa stal najväčším prenasledovateľom? Mnohí letniční a charizmatickí kresťania, na pôde, ktorých toto hnutie viery vzniklo. Hej. Ale jedna vec je istá. Vždy v dejinách vidíš ľudí, hladných ľudí po Bohu, ktorí sa zoskupovali a išli spolu a uctievali spolu s tými, ktorí v duchu a v pravde uctievajú pána. Ktorí skúmajú písma ktorí poznajú písma, ktorí poznajú moc Božiu. Čiže, bratu, sestro, nezostaň v mŕtvom prostredí. Nezostaň v prostredí, kde je ľudská tradícia povyšená nad Božie slovo. Nezostaň v prostredí, kde sa voľne nemá slobodu Duch Svety vylievať. Tam, kde je taká mŕtva atmosféra, taká, že keby niekto vykrikol, že Haleluja! <laughs> keby sa niekto naplnil Duchom Svetým a začal hovoriť v jazykoch. Keby, ja neviem, sa naplnil duchom svetým, padol pod Božou mocou, začal sa smiať pod Božou mocou, tak sú všetci pohoršení. Toto nie je. Kráľovstvo Božie je spravodlivosť, spokoj a radosť v duchu svetom, kde je mŕtvota, strnulosť, tam nie je kráľovstvo Božie, tam nie je svetý duch. Treba priznať miesto slobody, kde ľudia sa vedia naplniť svetým duchom. Ľudia to kritizujú, že čo tí ľudia padajú pod Božou mocou? Prečo sa tak smejú? Prečo tak tlieskajú? Prečo tak skáču? Prečo tak expresívne chvália Boha? Ale o tom je celá Biblia. Čítaj Žalmy Davidové. Tlieskajte na jeho chválu, skáčte, jasajte, vyskajte, kričte. Prvá církev je napisane, že s radostným srdcom chválili pána. Radosť pánova je našou silou. Písmo hovorí, že si mysleli na letnice, že sú opity. Peter hovorí, mužovia, bratia, ešte 9 hodín ráno, krčmi sú zavreté, nie sú opity. To je to, čo bol prorok Joel, naplnil ich duch svety. Prorok Jeremiáš hovorí, pre tvoju prítomnosť a pre tvoje sveté slova som z ťa opity. Ľudia niekedy sa správajú ako opity. Pod Božou mocou padajú, smejú sa, trasú sa. Padnú pod Božou mocou, ale keď stánu, sú uzdravení. Sú vyslobodení od démonov. Chcú ešte viac nasledovať Krista. Náboženskí ľudia to kritizujú, ako Ježiša kritizovali a keď duchom svetým vyhaňal démonov, povedali Belzebubom vyhaňa démonov. Pánom démonov. Belzebubom vyhaňa démonov. Je to okultista. Je, je, je démonom posadli. Je, je, to tá sekta novodoba. Čo to je za nové učenie s mocou? Hej? A tak ďalej. Priatelia, boží ľudia vždy skočili šipičku a ja ťa pozývam, buď účastný Božieho hnutia, buď účastňom hnutia Svätého Ducha v Čechách, na Slovensku. Ja poviem svedectvo svoje, ja som sa neobratil v milosti, ja som nasledoval pána, ja som opustil tradičné prostredie protestantské, potom som opustil ešte iné prostredie, kde som bol, proste vždy som nasledoval pána tam, kde som videl, kde ľudia poznajú pravdu a poznajú moc Božiu a nasledujú pravdu a nasledujú moc Božiu. E, ja som toto rozpoznal e, v kresťanských spoločenstvách milosť, preto aj sborom, ktorý som pastoroval, sme sa tam pridali a mm, som toho súčasťou, e, som z toho šťastný a všetkých vás pozývam. Keď nájdeš iné prostredie, kde ľudia nasledujú pána podľa slova, kde sa slobodne vylieva, kde slobodne pracuje Duch Svety, choď tam, buď tam požehnaný. Ja som našiel toto prostredie, som tu šťastný, preto ťa tu volám, pozývam. Buď ochotný zaplatiť cenu pre nasledovania. Buď ochotný, buď ochotný uh, nasledovať Krista celým srdcom. Čo ešte poviem na záver? Priatelia, viete, že už takto vyzerá, že ak pôjdu tak, ďaká Bohu, hej. a ja verím, že aj ten celonárodný deň modlitieva postu, ktorý sme mali, aj tie posty, ktoré máme, verím, písmo hovorí, ak sa ľud na pokor, ak sa bude modliť, hej, proste ja uzdravím krajinu. A vidieť, že tá krivka sa láme, a začína sa to uzdravovať, je vysoko to už analytici hovoria, že možno v druhej polovici sa normálne oficiálne otvoria cirkvi, čiastočne na 15 jeden a už koncom apríla už možno, samozrejme s opatreniami, šachovnicovým sedením a tak ďalej, ale otvoria sa církvy naplno Hej. a preto, preto vás chcem pozvať. Postupne sa to uvoľňuje. Ďaká pánovi, treba ďalej zostať na modlitbách. Hej, uvoľňujú sa zbory a teraz e, modlitebné skupiny, zbory, za chvíľu v plnosti zbory, hej. Ale chcem vám povedať jednu vec. Ak sa vo vašom okolí už otvára situácia a uvidíte, že je možné sa modliť, že je možné uctievať pána, že je možné... E, chcem vám povedať, keď sa otvorí táto situácia a bude možné spoločne sa zísť a uctievať pána, ne nevynechajte tú možnosť. Hej. Ak máš vo svojom okolí takúto možnosť, určite ju využij. Choď spolu s bratmi sa modliť, uctievať pána, vyvyšovať ho. Uh, prečo? Lebo hovoríme dnes, že bludíte, lebo neznáte moc Božiu. Hej, čerstvé pomazanie. Tam, kde ľudia Boží sa zidú, aby uctievali pána, žalm 133, je to milé, dobré, pred pánom. Tam dáva svoje požehnanie, tam prikázal požehnaniu, tam prichádza čerstvé pomazanie. Hej. Uh... Neurobte to, že keď sa otvoria príležitosti, že zostanete sedieť doma, priatelia. Samozrejme, vďaka Bohu, my nemusíme byť zastrašení celou situáciou. V nás nevládne strach, ale viera. My sme ľudia viery. Veríme v Božiu ochranu, veríme, že meno Ježíš je mocnejšie, že je nad každé iné meno. Veríme, že Ježíš Kristus je našim ukrytom, je našou ochranou. hej. To neznamená, že nedodržiavame opatrenia, to neznamená, že nie sme zodpovední, ale to znamená, že keď sa veci uvoľnia, keď začnú modlitby, keď začnú bohoslužby, nie, že zostaneš, tak môžeš zostať, to je, to je tvoja vec, ale proste človek by nemal zostať v strachu, hej, ale mal by sa hýbať vierou. Hej. Ide do obchodu, ide do práce, prečo by neprišiel do cirkvi uctievať pána. Však. Všade musí veriť, že pán ho ochráni. Takže, takže pozývam vás týmto na, na... Lebo verím, že sa to začne otvárať. Hej. Už teraz vidíme, že sa to postupne otvára. Hej. A hmm, prečo hovorím o spoločnom pomazaní? Hej. Hovorím o tom, že keď sa doma modlíš, Hej, je to úžasné. Aj preto v tomto poste sme sa zomkli, že sa budeme viac modliť, aby sme boli pripravení, keď sa veci otvoria, keď sa spoločnosť otvorí. Ale uh, spoločné pomazanie, uh, spoločná atmosféra uctievania, to je niečo úžasné. Na toto sa tešíme. A hneď ako je možnosť, povzbudzujem vás, buďme smeli, odvážni, vstúpiť do toho a uh, nezabudnite ľudia blúdia, lebo nepoznajú písma a nenasledujú ich a nepoznajú moc Božiu a nepoužívajú. Čiže skúmaj písma, buď človekom slova, buď človekom ducha, miluj Božiu prítomnosť, znova prídi, naplníme sa duchom svetým, budeme uctievať spolu pána, uh, nasleduj Krista. Ak si žil v tradičnom prostredí, kde povýšili tradíciu či už katolickú, protestantskú, evanelikálnu, letničnú, charizmatickú, akúkoľvek tradíciu, vyvyšili nad Božie slovo. Ak niekde zachovávanie katechizmu alebo stražnej väže alebo čokoľvek je viac, učenie akéhokoľvek človeka je viac ako učenie písma, prídi do prostredia, kde Ježiš vyvýšený. To znamená, slovo Božie je vyvýšené, moc Božia je vyvýšená. A títo ľudia nezablúdia. Lebo nasledovať písma a byť účastníkom pomazania Božej moci znamená byť účastníkom církvy a církev, pastierom církvy je Ježiš, je dobrým pastierom a hľada zblúdené ovečky a keď je ovečka mimo stáda, tak je ľahko šelmami, vlkmi, dravcami, e, leopardami, napadnutelná. Čiže neoddeluj sa od stáda. Ako náhle bude možné byť spolu so stádom, hľadajme príležitosti. A hlavne prídi na také miesta, kde sa vylieva Svätý Duch, kde je pomazanie. Ja nikoho nikdy som nevolal do náboženského prostredia. Náboženstvo je nechutné podľa mňa. Ale skutočné kresťanstvo, ktoré je v duchu a v pravde, je chutné, úžasné. Je to nebeský život už tu na zemi. Ja vás všetkých pozývam. Na internete si môžete nájsť zbory kresťanského spoločenstva Milosť. Toto je, čo poznám, k čomu môžem vydať svedectvo. Církve víry v Čechách, kresťanské spoločenstva Milosť na Slovensku. Nájdete si www.milosť.sk Temer v každom meste, v regióne. Uh, sledujte našu internetovú stránku, naš Facebook, YouTube. Proste nájdete mnoho vyučovaní, a môžete spoznávať písma, môžete zažiť Boží dotyk a takto nasledovať skutočne Krista. Do tohto vás pozývam. Ak si nikdy ešte nedozdal život Ježišovi Kristovi, budem sa s tebou modliť, ak sa neznovu zrodil. Modli sa teraz spolu so mnou z celého srdca túto modlitbu. Povedz nebeský Otče, verím, že Ježiš je Syn Boží. Verím, že zomrel aj za moje hriechy. Verím, že si ho na tretí deň vskreslil z mŕtvych. A preto, drahý Ježiš, ja ťa pozývam dnes do môjho života. Vstup do môjho života, staň sa môjim pánom. A ja ťa budem nasledovať. Buď môjim záchrancom, môjim spasiteľom. A ja ťa budem nasledovať podľa tvojho slova. Nebeský Otče, zjavuj mi tvoje slovo, písmach a budem ťa nasledovať. Ďakujem ti, že dnes som bol spasený, že boli odpustené moje hriechy. Ďakujem ti, že dnes som prijal spasenie, ktoré je zadarmo, z milosti, skrze vieru. Ďakujem ti, že si mi odpustil hriechy. Ďakujem ti, že je vo mne väčší život. Príjmam spasenie. Príjmam večný život. A ďakujem ti, že dnes je moje meno zapísané v knihe života. Som znovu zrodený kresťan. Narodil som sa z Boha práve teraz. Príjmam Jeho ducha. Príjmam Jeho ducha v plnosti. Prosím ťa, Ježiš, naplň ma duchom svetým. Ponor ma do svetého ducha. Poveď, Ježiš, ponor ma do svetého ducha. Naplň ma duchom svetým príjmam Svetého Ducha. Kerala Manto. A začni sa modliť v jazykoch. Začni sa vo viere modliť v jazykoch, v jazyku, ktorým sa nikdy neučil. Začni sa modliť. Prídu slova, Nehľadaj ich vo svojej mysli, len začne sa modliť vo viere. Bera Boh ti dá úplne inú reč ako mne. Dá ti slova, začni ich hovoriť. Ako? Ja som sa nikdy neučil, ani ja vo viere hovoríš, lebo ťa naplnil svetý duch. Keď prosíš Boha naplňť duchom svetým, dá ti túto reč znovu zrodil si sa, keď si prijal Ježiša, naplnil si sa Duchom Svetým, keď si ho poprosil o Ducha Svetého, On ti dal. Takže kedykoľvek sa môžeš modliť v jazykoch, ak si si nie istý ohľadom znovu zrodenia, alebo ohľadom tohto krstu Duchom Svetým, ktorý si teraz zažil, ak ti to nejde s jazykmi, akokoľvek, vyhľadaj nás, prídi na bohoslúžby, keď začnú, ja verím, že už v rámci apríla sa to všetko rozbehne, vyhľadaj si o tom, čítaj tú knihu, základy od Dereka Princa, akokoľvek. Choď za tým, nenechaj sa oklamať, zastaviť ľudskými tradíciami, nasleduj Pána. Celý svoj život v plnosti. To je to teda najzácnejšia vec. Život s ním, väčšinový život v nebi. Priatelia, nech vás Boh požehná. Bratia, sestry, kľudne toto video môžete preposlať. Možno poznáte ľudí, ktorí sú nábožní, ktorí hovoria, že veria v Pána, skutočne veria, ale nerozumejú týmto veciam, alebo rozumejú a nech sa v tom upevňa. Kľudne posielajte toto video. Spropagujte ho, lajkujte ho, propagujte ho, zdieľajte ho, nech sa pravda Božia šíri. Samozrejme, súčasťou našej bohoslužby aj dnešnej je zbierka, takže môžete podporiť Božie dielo, podporte Božie dielo. Vďaka Bohu, že rozumieme princípu dávania, vieme, že keď dávame vždy pán doplní naše zásoby do pretekania, vždy nám Boh dá viac, ako my dávame jemu, z viery dávame, nie z náboženskej povinnosti, z radosti dávame, lebo vieme, prečo podporujeme Božie dielo. Ďakujem vám všetkým, ktorí podporujete Božie dielo. A naďalej vás žiadam, aby ste ho podporovali online spôsobom, alebo aby ste ho oddelili a priniesli potom do zboru. Taktiež, ako náhle sa otvoria príležitosti uctievať pána, prídite, aj tam môžete priniesť svoje dary, svoje obete. Takže Teším sa z toho, čo sme dneska zdieľali. Verím, že to je kľúčové pre mnohých ľudí. A nezabudnite, šírte toto posolstvo ďalej. Môžeš toto posolstvo kázať, vyučovať, zdieľať s ostatnými. Môžeš ho zdieľať na sociálnych sieťach. Nech sa pravda Božieho slova šíri, nech sa Boží dotyk šíri ďalej. Ešte raz ďakujem, že, že, že ste zapojení v tom 40-dňovom poste. Vytrvajme v tom. E, a čo povedať na záver, to čo vždy, bratia a sestry, nech vás pán požehná, buďte šťastní, buďte radostní, lebo radosť pánov je našou silou. Šalom, šalom.